Zdravím vás, priatelia, moje meno je Peter Brezani a vítam vás na dnešnom vysielaní. Automatické komenty sú veľmi silná marketingový nástroj. Majú vlastne až tri také dôležité aspekty, ktoré vám veľmi výrazne môžu pomôcť vo vašom biznise, vo vašom marketingu. Za prvé je to zvýšenie dosahu vašich príspevkov. Jednoducho, keď niekto napíše koment k vášmu príspevku, tak sa Facebook to vníma ako najvyšší druh interakcie. To znamená, čím viac komentov získate, tým sú pre Facebook vaše príspevky atraktívnejšie a zaujímavejšie a tým väčšiemu počtu vašich fanúšikov vaše príspevky zobrazuje. To znamená, výrazne sa zvyšuje dosah. Ak máte napríklad na stránke 1000 fanúšikov, tak práve tým, že ľudia reagujú, fanúšikovia reagujú na vaše príspevky, tak sa ten váš dosah môže zvýšiť možno z nejakých 20%, možno až na 50%. To znamená, väčší počet ľudí vidí vaše príspevky. Čiže to je taká prvá dôležitá vec. Druhá dôležitá vec je virálne šírenie vašich príspevkov. Pokiaľ napíšete atraktívny, inšpiratívny príspevok a teda ľudia na ňu zareagujú a začnú vlastne dávať komenty, tak Facebook samozrejme zase začne zobrazovať priateľom tých ľudí, ktorí koment dajú, zobrazovať ten konkrétny daný príspevok. Inými slovami, predstavte si, že máte príspevok, na ktorý napríklad 100 ľudí dá nejaký komentár. A v veľkej časti tých 100 ľudí začne Facebook zobrazovať teda ich priateľom ten váš konkrétny príspevok a samozrejme aj časť tých ľudí možno dá nejaký koment. A zase Facebook začne zobrazovať zase ich priateľom ten konkrétny daný príspevok a zase môžu zase dať nejaký koment. To znamená, ak máte veľmi chytlavý, atraktívny a inšpiratívny príspevok, tak sa vlastne postupne tento príspevok virálne šíri, tým sa vlastne zvyšuje možnosť oslovenia veľkého počtu ľudí a v podstate je to úplne zadarmo. To znamená, vlastne jediný váš náklad je v podstate námaha alebo čas na vytvorenie nejakého zaujímavého virálneho príspevku a v podstate bez reklamy, bez nejakých veľkých nákladov a vy vlastne dokážete osloviť radov veľké množstvo ľudí a v podstate je to úplne neobmedzené. Môžete samozrejme osloviť 10 ľudí, 100 ľudí, 1000 ľudí, ale 10 000 ľudí. Virálne príspevky takéhoto charakteru nie je také jednoduché vytvoriť, ale v zásade ten princíp je naozaj takýto a je veľmi jednoduchý. A pokiaľ dávate na stránku príspevky, kde sa snažíte pozme nejakou výzvou do akcie motivovať fanúšikov, aby vám tam tie komenty dali a robíte to vlastne cieľavedomo a stále, tak samozrejme niektoré tie príspevky budú mať väčší počet komentov, iný menší, ale v zásade sa neustále šíri informácia o vašej facebookovej stránke, o vašich príspevkoch, zvyšuje sa vám počet fanúšikov a vy ovplyvňujete väčší počet ľudí a samozrejme má to veľmi pozitívny dopad na váš biznis. No a tretia dôležitá vec je vlastne taká premena pasívnych fanúšikov alebo návštevníkov stránky na v podstate klientov, na spolupracovníkov, to znamená ich premena z nejakých pasívnych komentov v podstate na reálne peniaze. A to, ako sa vlastne toto robí, to vlastne budeme práve dnes preberať, to si vlastne dnes ukážeme a to je vlastne práve ten spôsob automatických komentov. Ten princíp je vlastne veľmi jednoduchý. Záujemca, alebo teda návštevník stránky, fanúšik, dá nejaký koment a vlastne štandardné je to, že v podstate sa nič nestane, prípadne vy mu manuálne odpoviete, možno mu poďakujete za komentár a to je všetko. A spôsob, ako vám to ja dnes ukážem, rozdiel je vlastne v tom, že tá odpoveď prichádza okamžite, to znamená, vy nemusíte to robiť nejak manuálne neskôr, za prvé, a za druhé, okrem komentu, sa spúšťa aj chatbot. To znamená, spustí sa chatbotová komunikácia nejaká s nejakým predefinovaným textom, ktorá v podstate môže viesť, je tam nejaká prezentácia, ktorá môže vlastne viesť toho záujemcu až do nejakého výsledku, ktorý si vy predstavujete. To je nejaká registrácia, nákup produktu alebo proste čokoľvek,
čo vlastne vyplýva z tej vašej stratégie, ktorú ste si pripravili. A túto tretiu vec si vlastne dneska ukážeme podrobne a ukážeme si vlastne, ako toto celé nastaviť. Keby som ešte tak zhrnul, teda raz, ešte túto marketingovú stránku veci, tak ma výrazne odporúčam naozaj celú stratégiu na facebookovej stránke práve založiť na komentoch. Pretože naozaj je to relatívne veľmi jednoduché, aj tak v zásade vytvárate príspevky na tej stránke a nie je nič zložité dať výzvu do akcie, aby ten návštevník, aby ten fanúšik sa podelil svoju skúsenosť, o svoj názor, aby povedzme napísal ten koment a tak ďalej. A táto jednoduchá vec vám výrazne pomôže zvýšiť aj taký ten marketingový dosah v tých vašich príspevkoch a zároveň premeniť, ako som spomínal, tých pasívnych návštevníkov stránky na aktívnych klientov, spolupracovníkov a podobne a podobne. EasyChat, prostredníctvom ktorého budeme robiť alebo vytvárať automatické odpovede na komenty, umožňuje v podstate dva druhy odpovedí. Jeden je pre globálne celú stránku, to znamená, funguje to asi tak, že keď to raz nastavíte, tak bez ohľadu na aký príspevok ten človek dá koment, tak vlastne stále mu príde rovnaká odpoveď, aj rovnaký chatbot sa spustí, čiže v zásade je to vlastne to isté pre celú stránku. Výhoda tohoto riešenia je to, že vlastne nemusíte za každým, keď vytvoríte nejaký nový príspevok, tak nemusíte za každým robiť novú automatickú odpoveď a vlastne máte to v podstate globálne nastavené proste pre všetko. Je to veľmi pohodlné. Samozrejme, nevýhoda je tu tá, že musíte veľmi starostlivo nastaviť tú univerzálnu odpoveď, aby sa naozaj hodila pre akýkoľvek druh príspevku. Čiže musí to byť relatívne niečo všeobecné, tak, aby sa to proste hodilo pre vlastne čokoľvek, čo použijete. Druhá možnosť je nastaviť tie automatické odpovede pre konkrétny príspevok. To znamená, vyberiem si nejaký konkrétny príspevok a jednoducho si poviem, tak tento príspevok je o tom a o tom a napíšem tam odpoveď takú a takú, proste, ktorá sa naozaj hodí. Samozrejme, je možnosť aj kombinácie tej prvej a druhej varianty. To potom funguje tak, no to je vlastne niečo, čo vám ja najviac odporúčam, že funguje to tak, že si vytvorím na celú stránku univerzálnu odpoveď, nejakú všeobecnú, aby som v podstate mal pokryté všetky príspevky, lebo je to proste pohodlné. A pokiaľ mám nejakú špecifickú kampaň, kde treba nejaký iný typ odpovede, tak si potom na ňu vytvorím špecifickú automatickú odpoveď s tým, že to funguje tak, že vždy má prednosť ten individuálny príspevok, tá individuálna kampaň. To znamená, aj keď mám nastavenú globálne celú stránku a zároveň mám aj individuálny príspevok, tak vždy má prednosť ten individuálny príspevok a v tom danom príspevku sa už potom tá kampaň pre celú stránku samozrejme nespustí. Čo toto je nejaká varianta, ktorú vám asi tak ja najviac odporúčam. Pre tých z vás, ktorí možno nie ste ešte nejak oboznámení s EasyChatom, odporúčam vám, pozrite si moje videá na mojej facebookovej stránke. V sekcii videa tu nájdete playlist, ktorý je nazvaný Chatbot. Je tam vlastne niekoľko základných videí, ako pripojenie chatbota, chatbot zo šablóny a tak ďalej. Čiže postupne budú ďalšie videá pribúdať. To znamená, pokiaľ začínate s vytváraním chatbota a začínate s prácou ohľadom EasyChatu, tak nájdete tu vlastne všetky tie potrebné návody, pretože práca s komentami je už ako keby taký trošku vyšší level a je treba už tie základy mať ako keby za sebou. Prvý krok, ktorý je potrebné urobiť, keď si chcem vytvárať automatické komenty, je začneme ako keby od konca. To znamená, vytvorím si najprv chatbot. To znamená, vytvorím si tú automatickú odpoveď. To znamená, ani nie samotný koment, ale vytváram si odpoveď, ktorá príde vlastne v chatovacom okne. Samozrejme, mám dve možnosti. Buď si to vytvorím z existujúceho chatbota, ktorý mám zapnutý na tlačítku poslať správu. Proste mám tu nejaký chatbot. To je proste prvá varianta. Alebo druhá varianta, že si vytvorím úplnú samostatnú komunikáciu. Ja nemusím komunikovať stále len to isté, čo mám v tom hlavnom chatbote. Pokliknutie na tlačítko poslať správu. Ja si môžem vytvoriť desiatky a desiatky
rôznych komunikácií, absolútne rozdielných, a využívať ich v rôznych situáciách. To znamená, mám nejakú hlavnú komunikáciu v chatbote a potom môžem si vytvoriť rôzne komunikácie, také nazvem to mini chatboty, ktoré vlastne potom práve môžem spúšťať prostredníctvom rôznych situácií, napríklad práve cez komenty a tak ďalej. Ukážem vám obidve situácie, ako sa vlastne riešia. Čiže ideme v menu do Flow Builder, kde si vlastne vytvoríme práve tú chatbot komunikáciu. Začnem tým jednoduchším príkladom, to znamená, že chcem si len napojiť potom tú komunikáciu v nejaký svoj hlavný existujúci chatbot. Ja tu mám nejaký chatbot, ktorý som nazval Meloma nábor, ktorý som si pred chvíľkou vytvoril, a v podstate jediné, čo urobím, je, že si kliknem na upraviť a pozriem si vlastne nejaký ten kľúčový bod komunikácie, na ktorý budem chcieť potom napojiť tie automatické komenty. Vyzerá to nejako ako keby zložité, ale ten princíp je jednoduchý. Ten bod je dlhý. A ja môžem v podstate, vidíte, že proste má xx rôznych okienok. A ja môžem v podstate v tom dlhom chatbote si napojiť tú odpoveď na rôzne časti toho chatbota. Nemusí to byť primárne hneď na začiatok. Môžem, ale nemusím. Ja môžem začať aj niekde od stredu. Alebo môžem ísť až niekde na koniec. To znamená, závisí len od toho, čo ja chcem, aby v tej odpovedi, ktorá pôjde tomu záujemcovi, čo ja chcem, aby sa tam zobrazilo. Ak ja budem vychádzať, že chcem, ja si to tu vymažem, tú predchádzajúcu komunikáciu, a spustím to od začiatku, ukážem vám to v praxi. Ak ja si poviem, že chcem, aby ten chatbot bol taký, ako je vlastne môj text od úplného začiatku, proste kompletne, tak potom to mám veľmi jednoduché. Idem vlastne na úvodný bod komunikácie, na pravej strane, tu sa mi to zobrazuje, všimnite si to, je tam nazvané niečo ako text 1, a ja si jednoducho len zapamätám to číslo, lebo ja mám väčšinou ten chatbot očíslovaný, vy tam môžete mať aj text, a je tam nejaké číslo, že 1, Z, A, F a tak ďalej. Čiže jednoducho toto číslo zapamätám a potom následne, keď budem vytvárať už samotnú komunikáciu, vám to ukážem, kde sa to píše. Ale to je to veľmi jednoduchá záležitosť. To znamená, ja vlastne len napojím tú vlastne komunikáciu z tých komentov na začiatok tohoto chatbota. To je proste prvá varianta. Druhá varianta je, že si vytváram, nazvem to, špeciálne komunikačné, také komunikačné chatboty, mini chatboty, špeciálne napríklad na rôzne komenty. Ja som si tu jeden predpripravoval, ale ukážem vám, ako sa to aj robí. Čiže zase je to isté, je to vlastne len kratšia verzia nejakej komunikácie. A ja som samozrejme nerobil nejaké zložité texty. Som to urobil len ako veľmi jednoduchý príklad. Ale označil som si to, ako vidíte, že koment 1. Proste, a vytvoril som si nejaký text, že ahoj, pozri sa na môj recept pre zdravý život, to som si proste nejak vymyslel, je tam nejaké tlačítko a tak ďalej. Ani som nejaký dlhý chatbot proste nerobil. Čiže takéto niečo sa dá vytvoriť, dám si tam povedzme takýto jasný názov toho prvého kľúčového bodu, aby som ja vedel, kam sa budem nápadať, napríklad koment 1, pretože ja tých komentov môžem mať v budúcnosti, alebo tých kampaní pre komenty môžem mať viacej, a je dobre si to označiť, aby som sa v tom proste potom vyznal. A takto vlastne jednoduchým spôsobom si môžem potom vytvoriť aj koment 2, koment 3 a tak ďalej. A tak proste koment aj 100, to je v zásade jedno. Čiže toto je napríklad koment 2 a podobne. Takéto niečo sa tvorí veľmi, veľmi jednoduché. Vám to len bežne ukážem, aj keď dnes to nie je o vytváraní chatbotu, to si pozrite v tých návodoch. Ale ak by ste chceli vidieť, ako sa takéto niečo tvorí, tak vám to vlastne aj veľmi rýchlo môžem ukázať. Pozme teraz, samozrejme, môžem to riešiť tak, že ukážem vám dve verzie. Buď si skopírujete alebo zduplikujete existujúcu komunikáciu, ak vám to vyhovuje, napríklad takýmto spôsobom. Čiže ja si napríklad napíšem len nejaký názov, tak napríklad si názvem test webinár, povedzme to, len aby ste vy rozoznali, teraz menej názov nenapadá. Vyberiem si stránku a v podstate tuto môžem dať, že comments 3, lebo som si to len zduplikoval, len si
tieto jednotlivé body potvrdím a v zásade je to vybavené, uložím. Tak je to v podstate jednoduché. Mám v podstate vytvorený, ako keby skopírovaný nejaký mini chatbot, ktorý som si len zaktualizoval. Môžem samozrejme zaktualizovať text, ktorý tu mám si ho prepísať, uložiť a tak ďalej a tak ďalej. Pokiaľ si chcem vytvárať nový, tak takisto to nie je problém. Kliknem vytvoriť, môžem tu dať teraz test 2. Test 2, webinár napríklad. Zase si vyberiem stránku. A teraz v podstate, ja si to zase trošku zväčším. A teraz v podstate ja som ako keby na nule. Veľmi sa s tým hrať nebudem. Len tam dám proste nejaký text. Proste to pospájam. Čiže to je jedna vec. A môžem tam dať nejaké tlačítko. Povedzme odtiaľto. A za tým bude zase nejaký text. A tu môžem dať nejaký text, že pozri sa. Proste hoci, čo teraz sa veľmi nebudem zdržovať vytváraním chatbotu, lebo to je iná téma. Ale aby ste videli, že môžem si vytvárať veľmi jednoduché kampane. A zase tu napíšem nejaký text. Teraz hovorím, sa nebudem zdržovať nejakými textami. Tu dotiež tam nejaký text. A tuto v podstate to môžem dať len comment 4. Zase si to môžem len označiť, aby som to mal jasné. A tu vlastne už len tie body potvrdím. Tam už čísla, tie už nepotrebujem mať nejak označené. A je to vybavené. Takto som si vlastne veľmi jednoducho vytvoril mini chatbot, nejaký krátky, na nejaký ďalší koment. Čiže toto je k vytváraniu v zásade chatbotov. Ako ešte raz to zopakujem, aby nám to bolo jasné, môžem napojiť tú komunikáciu, ktorú budem za chvíľku ukazovať, na nejaký hlavný chatbot, povedzme ja ho mám navzvaný Melomo nábor, ktorý je napojený na moju hlavnú, na moje hlavné tlačítko poslať správu, môžem ho napojiť na ľubovoľnú časť toho chatbota, to je na mne, kde si to určím podľa toho, ako mi vyhovuje, čiže to je jedna varianta. Druhá varianta je, že si vytvorím nejaké mini chatboty, úplne individuálne, ktoré môžeme potom neskôr si duplikovať, môžeme si tam aktualizovať texty a tak ďalej a tak ďalej. Tu je ideálne robiť to tak, že si vlastne na tom začiatku, aby ste sa potom v tom vyznali, je dobre si označiť tú štartovaciu komunikáciu práve tou kampaňou, napríklad comment 1, comment 2, comment 3 a tak ďalej. Tým pádom viete, o akú kampaň ide. To je v zásade všetko k vytváraniu chatbotu ako takého. Viac naozaj o tomto netreba a pokiaľ budete chcieť vedieť podrobnejšie info, ako sa pracuje s chatbotmi, tak vám vyslovene odporúčam pozrieť sa vlastne na tú moju stránku a tam sú konkrétne návody ako na to. Poďme na krok číslo 2 a to je už vytvorenie konkrétnej kampane a začneme tým prvým príkladom, to znamená globálne na celú Facebookovú stránku. Čiže bez ohľadu na to, bez ohľadu na príspevok. Proste globálne na všetko. Čiže ideme do automatizovanie komentárov, automatická kampaň. Tu si samozrejme zase vyberieme stránku, o ktorú sa jedná, ak to mám viac, vy tam možno budete mať len jednu. A teraz, čo vlastne riešim, je, tu na tejto časti sa vlastne povolujú globálne odpovede pre celú stránku. Pokiaľ to máte v takomto stave, tak to je práve to, že to nemáte aktivované. Ako náhle to aktivujete, tak to bude v takom oranžovej farbe. Čiže kliknem si na to a otvorí sa mi formulár, kde si vlastne veľmi jednoduchým spôsobom vytvorím práve tú kampaň globálnu na celú stránku. Nerobím tu veľa vecí. Na tom začiatku sú informácie, alebo môžem si nastaviť odpovede na urážlivé komentáre, toto teraz nebudem riešiť. To znamená rôzne hejty a proste keby ste s tým mali problém, dá sa to tu nastaviť celé, aby ste vedeli reagovať proste na veci, ktoré vám nevyhovujú. To je proste prvá vec, ale to nebudem riešiť. Druhá dôležitá vec je práve niečo, čo som už spomínal. To znamená, chcete tomu záujemcovi poslať odpoveď viackrát alebo len jedenkrát. Keď si kliknete takto, tak to znamená, že bez ohľadu na to, koľko dávam komentárov, vždy mu príde odpoveď.
Keď si kliknete takto, tak mu príde odpoveď len jeden krát. To znamená, keby som dal rôznych 50 komentárov alebo na rôzne príspevky na stránku ďalšie komentáre, už mu odpoveď nepríde. To je veľmi toto dôležité, aby ste tých ľudí neotravovali. To znamená, poviem vám, ako to robiť tak, aby ste to mali v pohode. A pokiaľ si robíte, tak ako teraz to ja ukazujem, komentáre na globálne na celú stránku, tak vám odporúčam vám zvoliť si verziu odpovedať len jedenkrát. Dôvod, prečo to tak je, ten, že tí ľudia budú postupne dávať viacero rôznych komentárov, možno na ďalšie a ďalšie príspevky, a nie je dobré, aby mu chodila tá istá odpoveď stále dookola. To znamená, napríklad, ak vy chcete predstaviť svoj biznis, nazvem to svoju ponuku, svoj projekt, tak stačí, ak to predstavíte tomu človeku raz. Nemá význam, aby ste za každým, keď on dá koment, tak mu to predstavovali. To proste nie je vhodné. Na globálne, na celú stránku to robte takto, ako to mám ja nastavené. A keď si budeme za chvíľku ukazovať jednotlivé individuálne príspevky, tam už to práve môžete riešiť aj opakovane. To vám potom vysvetlím za chvíľu. Čiže takto si to tu nastavte. Tieto ďalšie veci netreba vôbec riešiť. A teraz zase máme ako keby dve možnosti na riešenie. Za prvé, že automatické komentáre alebo odpovede na automatické komentáre sa pošlú globálne pre akýkoľvek koment, to je táto prvá možnosť. Alebo druhá možnosť, že sa odpoveď na automatický komentár, odpoveď na komentár odošle len vtedy, keď sa dá kľúčové slovo. To je táto druhá možnosť. Pokiaľ si zvolíte túto druhú možnosť, tak to kľúčové slovo samozrejme treba napísať a samozrejme treba si aj vymysleť také kľúčové slovo, nejako ja teraz píšem, že info, také kľúčové slovo, ktoré sa nedá zameniť s niečím iným. Keď tam dáte info alebo e-book alebo také univerzálne rôzne slova, tak sa vám môže stať, že ten človek napíše do komentu aj v iných súvislostiach to kľúčové slovo a príde mu odpoveď. To znamená, to kľúčové slovo si potom samozrejme treba veľmi starostlivo zvážiť. To znamená, takéto by som univerzálne veľmi nepoužíval. Ale v zásade môžete použiť rôzne kľúčové slova, len ich udelte čiarkou a môžete ich tam dať. Keby ste si nastavili kampaň takýmto spôsobom, to znamená cez filtrované kľúčové slova, tak to prakticky znamená, že síce máte kampaň nastavenú na celú stránku bez ohľadu na príspevok, ale spustí sa ten koment len vtedy, ak ten človek do toho komentára napíše to konkrétne dané kľúčové slovo, ktoré tu je. To je celkom dobré riešenie vtedy, ak chcete to, si to ako keby tú prácu uľahčiť, že chcete to mať na celej stránke, ale nechcete, aby za každým išla tá istá, nechcete, aby za každým išla odpoveď, ale len vtedy, keď dáte do výzvy, do akcie nejaké slovo, ktorým ho vyzvete, napríklad tam napíšete, že ak máš záujem o informácie, napíš do komentu, ja neviem, info. A vy si do kľúčového slova napríklad napíšete info. A toto samozrejme môžete napísať len do určitého typu príspevku. Nemusíte ich dať do všetkých. Čiže to je týmto jednoduchým spôsobom. Budete si za prvé uľahčite prácu, lebo to nemusíte robiť za každým. To znamená, máte to nastavené na celej stránke. Ale pritom si vlastne v daných kampaniách môžete to ako keby regulovať, len tam, kde dáte vy to kľúčové slovo a vyzvete ho, aby ho tam napísal, tak len vtedy vlastne sa to spustí. Tu len chcem povedať jednu, ale dôležitú vec, ktorú máte na pamäti, to zase súvisí s Facebookom. Keď Facebook vyhodnocuje, či nedochádza k nejakému, nazvem to, umelému navyšovaniu alebo zneužívaniu vlastne toho, aby ste zvyšovali k atraktivitu vašich príspevkov. Inými slovami, keď bude figurovať v komentároch, ja neviem, bude tu 10 komentárov a bude tam všade napísané info, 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 tak ten Facebook bude mať pocit, že to sú umelé komentáre a ten dosah vašich príspevkov sa nie že zvýši, ale sa naopak zníži. To znamená, veľmi vám neodporúčam dávať také jednotné, uniformné, rovnaké slova, pretože je to proste na škodu. A ďaleko lepšie je mať skôr tie všeobecné odpovede, alebo si tie kľúčové slova napísať viaceré
a nenapísať tomu človeku konkrétne, aké kľúčové slova má napísať, ale mu napríklad len napíšete, že ak máš záujem o informácie, napíš do komentu. A vy už si sami musíte ako keby zvážiť, aké druhy kľúčových slov tam tí ľudia dajú. Ja neviem, niekto tam napíše, chcem info, iný, informácie, tretí, mám záujem. A vy si všetky tieto rôzne slova, ktoré vás napadnú, tam dáte. A keby náhodou sa stalo, že na niektoré zabudnete a oni to tam píšu, tak kedykoľvek si ich tam doplníte a tých ďalších sa to zase bude týkať. Čiže toto je napríklad jedno zo spôsobov, ako toto vlastne celé obísť. Samozrejme, pokiaľ sa nechcete trápiť s kľúčovými slovami, tak si to jednoducho vyhodíte a dáte všeobecná správa pre všetkých a vôbec to neriešite. Proste bez ohľadu, čo vám tam ten človek napíše, vždy mu príde tá informácia. Čiže ja to nechám v tejto rovine. A teraz si tam dáte názov toho tej konkrétnej kampane. To je len, aby ste sa v nej vyznali. A teraz už prichádza samotná odpoveď, čiže textová odpoveď toho komentu. To samozrejme na vás, akú tam dáte. Ja tu dám takú, čo som si len tak zbežne narýchlo pripravil. Je to v zásade niečo, nemusí to byť nič komplikované ani dlhé. Môže to byť buď nejaké poďakovanie, alebo len bez poďakovania, lebo ľudia sú rýchli na tom internete, čiže len proste niečo čo môže byť pre neho pozitívne. Ale samozrejme tá odpoveď na koment musí súvisieť s tým konkrétnym príspevkom. To znamená, poviem príklad. Ak ja mám príspevok, kde sa snažím ľudia zaujať, aby žili zdravšie, a chcem im ponúknuť potom nejaké produkty zamerané na zdravie, tak samozrejme vytvorím emocionálny príspevok, s ktorým by sa mali stotožniť, alebo nejaký kontraverzný, ktorým by mohli nejak polemizovať. A samozrejme vyzvem ich na nejakú ich skúsenosť, aby samozrejme napísali do komentu. Keď takéto niečo urobím, tak potom samozrejme ja musím to urobiť čikovne tak, aby som tých ľudí neobťažoval. To znamená, pozme, že im poďakujem, ale potom im napíšem napríklad, že pozrite sa, ako sa snažím žiť zdravšie ja a zasielam vám nejaké info do správy alebo proste niečo podobného. Pretože on nečaká samozrejme, že ja mu budem posielať cez Messenger nejaké informácie. Čiže ja musím premostiť to, že on mi napísal do komentu a že ja mu posielam niečo cez chatbot, cez Messenger. On samozrejme nevie, že to je nejaký automatický systém, ale on to vníma tak, že proste ja som mu niečo poslal. Pre ňo to nebude problém vtedy, ak tomu dám nejakú logiku. To znamená, ja musím túto vec veľmi dobre premysleť, samozrejme žiadne siahodlhé litánie, ale ja musím mu veľmi, veľmi dobre ako keby zargumentovať, prečo mu niečo idem posielať. A pokiaľ to mám dobre správené, on si to bez problémov pozrie. Pokiaľ to nemám dobre správené, tak začnem tých ľudí obťažovať. Čiže to na to si treba dávať trošku pozor. Mám tu nejaký text, a k tomu chcem dať väčšiu silu, tak tam dám buď meno, alebo ešte lepšie označiť užívateľa. Keď označím užívateľa, tak vlastne Facebook ho upozorní, že vlastne som odpovedal na jeho koment. Buď tam teda je dobre dať to meno, alebo teda to tagovať ho a tak ďalej. Čiže pozme, takéto niečo mám vyriešené. Ďalej už nemusím dávať ani obrázky, ani videa, aj keď teda tá možnosť tu je, ale je to zbytočné. A teraz prichádza posledná vec, a to je práve výber toho, tej chatbotovej komunikácie. To je vlastne to, čo sme si pred chvíľkou ukazovali. A tam samozrejme je na mne, čo si vlastne vyberiem. Pokiaľ chcem to napojiť na ten hlavný chatbot, neviem, či si spomínate, ja som tam hovoril o nejakej jednotke, to je toto. Pokiaľ si jem zvoliť niektoré z tých komentov, ktoré som si ja vytvoril, koment 1, 2, 3 a tak ďalej, tak je to tuná. Samozrejme, preto hovorím, že vidíte, ak je dobré a užitočné, keď ja to mám nazvané tie kampane ako koment, lebo ľahko potom viem v tých jednotlivých číslach rozoznať, o čo vlastne ide a vlastne ktorú kampaň si zvoliť. Čiže ja si vlastne takto len zvolím kampaň a uložím a mám to vybavené. Takže zopakujem to ešte raz. Čiže čo riešite? Pre globálne odpovede na komentáre na celú stránku. Čiže nehávate to len v tomto režime, len jeden odpoved len jedenkrát. Ideálne, keď si necháte len všeobecná odpoveď pre všetkých bez filtrácie slov. Dáte tam samozrejme nejaký svoj názov, to už je jedno. Dáte tam nejakú konkrétnu odpoveď, čiže nejaký ten koment. Tam treba len starostlivo zvážiť to premostenie, prečo mu posielate potom správu a môžete ho tagovať alebo dá tam jeho meno napríklad. A na záver si len vyberiete
chatbotovú komunikáciu, ktorú ste si vlastne predtým nastavili. To je v zásade všetko. Čiže ja si dám uložiť, hotovo, máte to uložené. Tlačítko sa vám zmenilo na oranžové. Môžeme si to vyskúšať aj v praxi. Keď si chcete otestovať nastavené komentáre, tak veľmi dôležité je prepnúť sa do režimu pozerať ako návštevník stránky. Alebo keď publikuje, alebo keď dávate koment na konkrétny príspevok, tak sa musíte prepnúť tu na, v tomto režime. Pretože inak by vám ten koment absolútne neprišiel. Čiže prepneme sa, tam nejaký koment. Čiže vidíte, sa taguje, čiže Facebook mi oznámil, že som dostal, teda že niekto mi odpovedal na môj komentár, za prvé, za druhé prišla mi to automatická odpoveď, hneď sa mi to zobrazila, to je ten môj tag, ďakujem za koment, vidíte, ako keby to moje meno, to je testovacia stránka a teraz proste ten text. A za tretie, neviem, či ste si všimli, už sa tu otvoril chatbot, som mi tu vysvietil, ja si ho otvorím. Samozrejme, tu len taký ten môj zjednodušený text. Ja som celý chatbot nevytváral. To bol len ten úvodný text, že pozrite na môj recept na zdravie a tak posledujte tu nejaké tlačítko a tak ďalej. Čiže takto jednoducho to funguje. Toto je hlavný princíp. A ako vidíte, toto je sila toho marketingu. Že vlastne jednoduchým spôsobom, ja toto zopakujem, lebo toto je strašne dôležité a môžem vám povedať, že toto málo kto využíva. A teraz nemyslím len medzi obchodníkmi. Toto nevyužívajú ani veľké firmy, ktoré majú obrovské budžety. Ešte raz vám vysvetlím obrovskú silu tohoto marketingu, prečo je to takto nastavené. Vy aj tak štandardne dávate príspevky na svoje stránky. Ak nebudete dávať príspevky, vaša Facebooková stránka nebude žiť. Čiže ich tam dávať musíte. Celý vtip len spočíva v tom, aby ste vždy mysleli na tú komerčnú stránku. To znamená, aby ten príspevok nebol len taký vágný, proste o hocičom, ale aby ste ho smerovali na záver do toho, aby ten človek napísal ten koment. Samozrejme, neznamená to, že tam musíte napísať, napíš do komentu, ale keď budete mať v každom príspevku napíš do komentu, tak je to samozrejme otravné. Ale rôzne výzvy, typu aká je vaša skúsenosť, aký je tvoj názor, čo si o tom myslíš, a tak ďalej, proste tam sa kreativita medzi nekladú. Čiže jednoducho v čokoľvek, čo nepriamo vyzýva tých ľudí do reakcie. Samozrejme, dôležité sú tie emocionálne príspevky. Čiže týmto jednoduchým spôsobom a veľmi jednoduchým naštartujete tú komunikáciu. A zvyšok je to, čo som ukazoval, že sa nastavuje. Automaticky sa to tomu človeku oznámi, automaticky dostane odpoveď, on je spokojný, že mu vôbec niekto zareagoval, čiže aj tam sa zvyšuje jeho vzťah k vašej stránke, lebo má pocit, že vy ste zareagovali, dali ste mu palec hore, že sa poďakovali a tak ďalej, ale zároveň ste to využili na tú komerčnú stránku veci, čo tie príspevky nie sú len ako keby do počtu, aby ste ich tam zobrazovali, ale tie príspevky majú ten komerčný cieľ, vedú do nejakej chatbotovej komunikácie, ktorá keď je dobre nastavená, tak vedie do nejakej akcie, proste do nejakému cieľu. A to už je jedno, ako to máte, či predávate produkty alebo náborujete. Toto je zmysel. A teraz si predstavte, že to je v každom jednom vašom príspevku. A predstavte si, že tam máte, že vám pribúdajú ľudia. A že to je každý deň, deň za dňom a tak ďalej a tak ďalej. To je ako keby stále ste niekomu niečo ponúkali. Pritom to nerobíte vy osobne, ale ponúka to nejaký stroj. Robíte to nenásilne, robíte to prirodzene. A ďalšia vec je, robíte to len s ľuďmi, ktorí vám reagujú. To znamená, ten človek, ktorý reaguje na ten koment, teda na ten príspevok, tak toho pravdepodobne tá téma zaujíma. Čiže je celkom prirodzené, že možno bude aj náchylnejší na tú komunikáciu s vami o tom produkte, o tej príležitosti a podobne a podobne. Čiže toto je ako strašne dôležité a toto, keď začnete využívať, tak uvidíte, ako sa vám biznis výrazne posunie do úplne iných dimenzií. Nebudete odkázaní na facebookové skupiny a na nejaké spamovanie, pretože budete fungovať úplne iným spôsobom. Teraz vám ukážem druhý spôsob, ako to robiť individuálne, keď je to už veľmi podobné. Pokiaľ chcete využiť individuálne príspevky, to znamená, máte nejakú špeciálnu akciu, napríklad, ja neviem, nejakú zľavu, nejaký e-book niekomu chcete dať, proste čokoľvek,
čo sa nedá pokryť tým univerzálnou odpoveďou, tak si potom môžete vybrať jednotlivé príspevky, tu sú také ozubené koliečka a nastavujete kampaň tu na v tomto prvom okienku, prvej voľbe, práve na ten konkrétny príspevok. Ale ešte predtým, než si tú kampaň spustíte, je vhodné si vytvoriť takú tú šablónu, pretože môžete potom tú automatickú odpoveď vlastne viacnásobne používať. Čiže urobíte to tak, že pôjdete do šablóny, šablóna odpovede, menu, vytvoríte si nejakú šablónu. Princíp je úplne rovnaký, ako sme videli pred chvíľkou, čiže vyberiete si len stránku. Tu si môžete zvoliť napríklad v tomto prípade kľudne aj viackrát odpovedi, čiže opakovaná odpoveď, pretože napríklad keď niekomu ponúkate napríklad zľavu alebo napríklad e-book a nastavíte to na nejaký príspevok, tak a on napríklad, ja neviem, na to zabudol alebo proste neviem čo, ak opakovane tam napíše to, teda odpovie na tú konkrétnu akciu, tak môže mu prísť znova tá istá odpoveď. Tam to nevadí, pretože je to naviazané na konkrétnu kampaň a môže sa stať, že ten človek opakovane o to požiada, tak tam mu to kľudne opakovane môže prísť. Čiže tu to má svoju logiku. Tu nám má, povedzme, logiku, možno je to kľúčové slovo, ale možno, že to ani nie je tak nutné. S tými kľúčovými slovami hovorím, by som robil opatrne kvôli tomu Facebooku, že skôr by som to riešil takto. Tu si samozrejme zase dáte, čiže len zakliknete, zase všeobecná kampaň, a napíšete si len nejaký napríklad test 2, webinár, čiže nejaký ďalší názov tej kampane, odpoveď, ja sa nebudem zdržovať, ja dám tú istú, ako som mal predtým, ja tam nebudem ani to tagovať teraz, a zase si len na záver vyberiete len tú komunikáciu a teraz môžete napríklad nadať koment 2 alebo koment 3, proste nejakú inú kampaň, ktorú ste si predtým vytvorili. Vidíte, že princíp je úplne rovnaký, akurát, že si teraz vytvárate šablónu. Ja vám za chvíľku ukážem, čo s tým. Uložíte to a tu nás sa vám vlastne budú zhromažďovať rôzne šablóny. Samozrejme, že tie šablóny, môžete ich to mať aj 100 proste rôznych. Tie šablóny práve využijete, keď budete robiť s príspevkami. Ukážem vám to za chvíľku práve s tými individuálnymi. Čiže ideme náspäť do automatickej kampane. A teraz individuálne príspevky môžem riešiť dvomi spôsobmi. Nazvem to staré príspevky, to sú tie, čo sú už publikované na stránke, do histórie, alebo potom nové príspevky, ktoré len chcem publikovať. Ukážem vám obidve varianty. Čiže starý príspevok. Vyberiem si príspevok, ktorý proste chcem, na ktorý chcem nastaviť takúto individuálnu kampaň a jedinové, čo urobím, kliknem na to ozubené kolečko, kliknem povoliť automatickú odpoveď a práve tu mi umožňuje ten systém, že nemusím si vytvárať, tak to by som si vytváral ako keby odznova celý príspevok. Ale vlastne, keď som si vytvoril šablónu, ja si už len vyberiem a už to nemusím vytvárať a takto to môžem robiť u x ďalších príspevkov. Čiže veľmi jednoduchým spôsobom si vlastne už potom viem priradiť takéto individuálne vytvorené kampane ku konkrétnym príspevkom. Toto je varianta pre starý príspevok. Keď si chcete vytvárať, za chvíľku to otestujem v praxi, a keď si chcete vytvárať nový príspevok a publikujete cez EasyChat, tak sa to opäť robí veľmi jednoduchým spôsobom. Idete do publikovania, zvolíte si samozrejme nejaký príspevok, to tu teraz nebudem celé ukazovať, pozme s obrázkom, nejaký názov kampani si napíšete, texty, vložíte nejaký obrázok a tak ďalej. Ale čo je podstatné, práve tu na si vyberiete šablónu, napríklad tú istú, ktorú som si ja teraz vybral a prakticky to bude znamenať, že pri publikovaní nového príspevku, môžete ho publikovať aj opakovane, sa vždy spustí táto prednastavená automatická kampaň. Čiže bude to tá individuálna, nebude to tá hromadná pre celú stránku, ale nebudem to riešiť vlastne až po publikovaní, ale budem to riešiť už pri zrode toho nového príspevku. Stačí teraz dať vytvoriť kampaň a mám to vlastne vybavené. Čiže týmto jednoduchým spôsobom si vlastne vy viete už dopredu vlastne nastavovať, ak budete potrebovať individuálne odpovede na komenty aj u nových príspevkoch. Čiže u nových príspevkoch, u starých príspevkoch alebo globálne na celú stránku. Keď to máte nastavené, tak zase to tu vidíte, že to takým oranžovým,
To znamená, že vždy aj vidíte, tam, kde nie sú individuálne príspevky, sú proste modré a tie, ktoré sú už označené, tie sú takto oranžové. Čiže toto vidíte a môžeme si to vlastne otestovať. Čiže nemám tam žiadne kľúčové slovo, ja si len pre istotu refreshnem stránku, ale čo je podstatné, zase vždy, keď testujete, prepnite sa do režimu návštevníka stránky, buď teda globálne, alebo k tomu konkrétnemu príspevku. Lebo keď na to zabudnete, tak vám to nepôjde. Myslím, tá testovacia záležitosť. To znamená komentovanie. Zase si tam môžem dať info. Teraz by sa vlastne malo opäť, to chatbot sa mi už ukázal, tagovanie a koment. Ten koment je tu rovnaký, tam som zmenu nerobil. Ale v tom chatbote by malo byť práve to, čo som tam teraz napísal. Pamätáte si ten kampaň 2. Viete, že sa mi rozbehol iný chatbot, iná chatbotová komunikácia. Čiže priateľa, toto je zhruba k filozofii a k nastavovaniu automatických komentárov alebo automatických odpovedí na komentáre. Určite vám to veľmi silno odporúčam. Ešte jedna technická drobnosť, aby som na ňu nezabudol. Ak si nastavíte kampaň na celú stránku a potom si to rozmyslíte, že ju nechcete mať, tak týmto veľmi jednoduchým tlačidlom si kampaň na celú stránku zrušíte. Ona bude vlastne vypnutá a kedykoľvek si ju zase môžete zapnúť. Odporúčam vám, otestujte to, vyskúšajte to a v zásade tá najťažšia vec v tomto celom je skôr, ako vytvoriť príspevky, ktoré budú ľudí viesť k tomu, aby tam dávali tie komenty. To samozrejme je na skúsenostiach, na tom, aby ste sa to naučili, to je o kreativite, ale v zásade ľudia reagujú na emocionálne veci. To znamená, všetko, čo v nich vzbudzuje emócie, pozitívne, negatívne, kontraverziu, to znamená, že to s nimi pohne. Čokoľvek, emocionálne obrázky, problémy, ktoré ľudia riešia, zase čokoľvek, tak na to tí ľudia reagujú a na to vlastne odpovedajú. A pracujte s tými, čiže to není o propagácii produktu, na to vám nikto nebude reagovať. To samozrejme je o takých globálnych a všeobecných veciach, ktorými sa ľudia žijú, problémami, ktorými žijú a podobne, starostiami, ktorými žijú. Čiže takýmto spôsobom sa snažte tú komunikáciu štartovať. To sa dá naučiť, nie je to zase nič komplikované. A v zásade veľmi jednoduchým spôsobom premostíte z univerzálnej témy k vašim produktom alebo k vášmu riešeniu. Ďakujem za pozornosť. Ak budete potrebovať akúkoľvek pomoc s online marketingom alebo budovaním príjmu online, pošlite mi správu alebo napíšte do komentu. A ak sa vám toto video páčilo, ďakujem za váš like a zdieľanie.